sériu vysielaní v našej relácii, prevažne z rokov 2011 a 2012, spestríme dnes udalosťou podstatne staršou. Zostaneme v Žarnovici, ale vrátime sa späť o takmer 70 rokov, a to zásluhou Ľudovíta Bartfaja staršieho. S amatérským filmovaním tohto veľkého motoristu, poľovníka a hudobníka ste sa mohli stretnúť v našej relácii už trikrát. Bol spolu autorom filmového záznamu z prvých pretekov na Žarnovickej plochej dráhe. Väčšina jeho ďalších odvysielaných záznamov vznikla v čase, keď pracoval na lesnom závode v Žarnovici. Dnes to bude opäť najmä plochá dráha, a to z roka 1955, ale nie taká, ako si myslíte. V premiérových pretekoch v roku 1953 sa činnosť na plochej dráhe v Žarnovici sľubne rozvíjala. Každoročnú striebornú prilbu Slovenského národného povstania doplňali podujatia ďalšie. Najprv to boli sústredenia začiatočníkov a reprezentantov. 24. apríla 1955 boli na programe preteky slovenských pretekárov 3. výkonnostnej triedy na sériových motocykloch. Pán Bartfaj zaznamenal, a to vo farbe, pestrý sprievodný program. Po desiatkách rokov si môžete vychutnať plochú dráhu detí. Malí pretekári pod dozorom rodičov, vychovávateliek, učiteliek a funkcionárov automotoklubu Zvezarmu s nadšením napodobňovali Rosáka, Lucáka, Špinku či Volavého. Škoda, že sa do záznamu nevošlo vystúpenie cvičencov pripravujúcich sa na prvú celoštátnu spartakiádu. Predstavili sa tiež motoristi akrobati z Mestského automotoklubu v Bratislave. I keď to bolo ich prvé verejné vystúpenie, predviedli hodnotný program. O pretekoch samotných časopis Obranca vlasti po slovensky a po maďarsky informoval, že v triedách do 250 a 150 cm kubických štartovalo spolu 16 pretekárov. Víťazmi sa stali súdruhovia William Kišík z Banskej Bystrice a Vladimír Kantor z Bratislavy.
klasickom celuloidovom filme sa našli aj zábery z dvoch futbalových zápasov. Nepodarilo sa nám zistiť, o aké zápasy išlo. Považujme ich za ilustračné zábery z obdobia, kedy športový klub zo Žarnovice úspešne štartoval v krajskej súťaži. Neskôr sa futbalu venovali najbližší susedia a synovci pána Bartfaja, Ján a Lukáč Valentíkovci. A keď sa už náš filmár ocitol na legendami opradenom štadióne Slovana Bratislava na Tehelnom poli, neváhal návštevu zaznamenať na filmový pás.